Šimon. Bože, ešte tento chýbal. Aj toho bude zaujímať, odkiaľ máme auto. Ty už si normálne posadnutý. Nikoho tu tvoje debilné auto nezaujíma. Ahoj. Peter? Peter, koho je to auto? Kamarátovo. Auto, to je, toto. Mám ho požičané. Teda máme ho požičané. Nie, vy ste si ho požičali? Áno. A to ma má upokojiť? Peter, prepáč, ale od teba som takúto provokáciu nečakal. Akú provokáciu? Dobre vieš, že som ortodoxný žid. To viem. A ty sem prídeš na nemeckom aute? Ale prosím ťa pekne, v dnešnej dobe všetky automobilky sú globálne. Všetky tieto nemecké mašiny mi pripomínajú zvuk prichádzajúcich sidecar Wehrmachtu. Aké spomienky? Čo ti to môže pripomínať, veď vtedy si ešte nežil? Nie. Ale babka mi o tom kvetna to rozprávala. Dobre, tak prepáč, ak ťa to rozrušilo, tak ja ho preparkujem. Ak ťa teda môžem poprosiť, nech to auto zmizne z mojich očí. Dobre, dám ho za bránu. No.